Bonjour. Nebol žúr ešte. Žúr bude až po ukončení programu. Oui. Iha. Tuším, máš tykutku. Oui, oui. Iha, no. Neviem, či z toho niečo bude. Dajte si vodu. Tak, no. A teraz čo? No, podľa mňa chce spievať, že? Chanté? Áno, no tak je to také milé prekvapenie. Pôvodne mala iba vyhlásiť výsledky, ale kto by odolal takej krásnej žene? S'il vous plaît, chanté, chanté. Tak sa vykloktala. Štikutka ju prešla. A možno nám aj zaspieva. Voulez-vous coucher avec moi? Ona chce s tebou. S tebou chce spať. Nie, ona hovorí, že ju niekto kúše, hovorila, nie? Ty nevieš po francúzsky. Ale viem to aj po francúzsky, ale mne sa nepáči. Tak jej povedz au revoir. A je to. Au reservoir. Pisoach? Ja myslím, že bude najlepšie, keď nám poviete výsledky. Verdikt? Verdikt? Áno, áno. Teraz sa pozerajte, pretože Mirel Matie prevezme hlasovania od jednotlivých členov poroty a potom slávnostne vyhlási definitívny výsledok. Áno.